Takže ty si myslíš, že vraj odlíšiš peklo a raj? Blankyt od bolesti. A povedz, či vieš odlíšiť pole a chlad kolejnic? Úsmev od zahalených líc. Myslíš si, že to vieš? A už ťa prinútili, aby si povymienil hrdinou za duchov, vriaci popol za stromy, horúci vzduch s vánkami, chladné pohodlie za zmenu. A dal si na výmenu vedľajšiu rolu vo vojne za hlavnú úlohu v klietke. Tak si želám, veľmi želám, aby si tu bol. Sme dve stratené duše, čo žijú kalváriu v malom akváriu, rok za rokom. Bežíme stále dookola. A čo sme našli? Ten istý strach a bôľ. Želám si, aby si tu bol. Same old